Ahoj, vítam ťa u ďalšieho videa a dneska nás čaká krátky flow, kde sa spoločne dopracujeme k pozícii polmesíca alebo polmesiaca. Poď sa na začiatok pohodlne usadiť, či už v sede na pätách alebo v skríženom sede. Poď zavrieť oči a rovnako prídeš na podložku, poď si len uvedomiť, ako sa dnes cítiš, čo sa v tom tele deje. Poď sa zhlboka nadýchnúť cez nos, dole do brucha, do spodných rebier. Naplň celý trup vzduchom. A potom vydýchni nosom alebo ústami. Ešte dvakrát, poď sa nadýchnúť nosom. A výdych môže byť nosom alebo ústami. Skús si rovno uvedomiť svoju páteř, mimiku a uvoľniť čokoľvek už nepotrebuješ, všetky svaly, kde už nepotrebuješ držať napätie. Super, poď s nádychom vytiahnuť ruky nad hlavu, spojiť dlane a s výdychom ich stiahni len dole k srdcu. Rovno si uvedom svoje ramená, lopatky stiahni po zádach, vytiahni sa za temenom hlavy do výšky a s výdychom poď stiahnuť bradu k hrudníku. Len bradu. Uvedom si oblasť krčnej páteře, chrbtice a nezabudni pritom nádych. Super. Malinky uvoľni dlane a rovno prejdeme na všetky 4. V pozícii na všetkých 4 chceš mať dlane na šírku ramien, pod ramenami, kolena na šírku tvojich bokov, kyčlí. Zhlboka dýchaj, poď pritiahnuť pupy k páteři, zaktívniť centrum svojho tela a aj hlava je v predĺžení páteře chrbtice, takže pohľad smeruje dole do podložky. S nádychom poď teraz pustiť pupy k podložke, pohľad smeruje pred teba alebo vzhúru a s výdychom zagulatíš páteř. Super, a nádych zase pupík smerom k podložke. Poď niekoľkokrát vo svojom tempe so svojím dýchom. S každým tým pohybom skúsi o niečo hlbšie uvedomiť si, čo sa deje v tvojej páteři. Poďme ešte jedno kolo, nádych smerom dole, otváraš hrudník, pozeráš pred seba alebo nad seba a s výdychom zagulatíš záda. Ostaň teraz v tej pozícii tých vyhrbených zad, predýchaj si celú dĺžku páteře, môžeš tam kľudne vložiť nejaký pohyb, ktorý nie je úplne bežný, takže sa zahýbať zo strany na stranu, bokmi, ramenami. Super, a potom sa zastav a pod dlaňami prejsť čo najbližšie ku kolenám. Naozaj sa vyhrbíš ako taká nazlobená kočka. Pritiahni aj bradu smerom k hrudníku. Trošku zatiahni brucho s výdychom dovnitř, dovnútra. A s nádychom prejdeme zase na všetky 4. Super, poď teraz preklopiť prsty na nohách a vytiahni sedacie kosti vysoko hore k stropu, pozícia strechy alebo psa s hlavou dole. Ak je to prvý pes s hlavou dole, tak si poď prestúpať, vezmi ho na prechádzku. Z pravého na ľavé chodidlo, naťahuj celú páteř, odtláčaj sa od dlaní. Ale súčasne skús zatiahnuť ramena, lopatky po zádach smerom k sedacím kostiam. Super. S ďalším nádychom poď pohľadom prejsť dopredu medzi dlane a 1 alebo 10 krokmi prejdeš dopredu podložky. Hlboký predklon. Kľudne môžeš pokrčiť kolena, vyvesiť hlavu, vyvesiť trup. V krku si zamávať na áno, nie.
Rovno si uvedom svoje chodidlá v podložke, zakotví sa cez všetky oporné body pod palcom, pod malíkom, päta. Možno pomaličky pracuješ s vystretím nôh, kolien. S ďalším nádychom poď obratel po obratli, stavec po stavci, vystúpať do stoja. Super, hlava bude úplne posledná. Ako prídeš do pozície hory, poď si uvedomiť svoje chodidlá znovu, ako by sa cez ne chcel zakoreniť. Zaktívni ploskú chodidla a vytiahni sa za temenom hlavy. Ramená spustí zase smerom dolu od uší, lopatky po zádach, jemne poceď panvu a čaká nás tá dynamickejšia časť tejto flow. Pod nádychom vytiahnuť ruky nad hlavu, môže pohľad smerovať za nimi a s výdychom cez rovné záda alebo cez jemne zagulatené záda ideš úplne do predklonu. Nádych, dlane na stehná, rovné záda, lopatky k sebe, pohľad smeruje do podložky alebo jemne pred teba na zemi. S výdychom odkladáš dlane do podložky a ideš do pozície prkna. V prkne sa poď na chvíľočku zastaviť. Päty ťaháš dozadu, odpláčaš sa od celej dlane a aktívny stred tela. Trošku prebudzame energiu v tele, zohrievame sa. Môžeš sa poúpať jemne dopredu, dozadu, možno zo strany na stranu, uvedomiť si, kde je ťažisko, ako prenášaš váhu v tele. Super, nádych. A s výdychom kľudne cez kolena úplne do podložky. Tak. Teraz dlane prídu pod tvoje ramená, oprieš sa o nárty a s nádychom nízka kobra panva je v podložke. Pozrieš pred seba, s výdychom uvoľni a poď do psa s hlavou dole. Opäť sa môžeš zastaviť na 2 až 3 nádychy. Skús tentokrát nájsť statickú pozíciu, psovi s hlavou dole. Tak a s ďalším nádychom poď zakotviť ľavú pätu, s nádychom zdvíhaš pravú nohu, boky sú zavreté. S výdychom poď pritiahnuť koleno k hrudníku a skús doťapnúť medzi dlane, prípadne si môžeš pomôcť rukou. Zadné koleno zatiaľ ide do podložky. Nádych, pozri sa pred seba, otvor hrudník. Super, a teraz zdvihnuto zadné koleno. Zadná noha ide paralelne s kratšou stranou podložky a vystúpame do bojovníka 2. Kľudne si v tom bojovníkovi, ak ho cvičíš pravidelne, môžeš dneska dopriať väčší priestor, to znamená širší stoj medzi nohami. Predné chodidlo smeruje dopredu, to zadné chodidlo ešte raz malíková hrana je rovnobežne s kratšou stranou podložky, ruky v upažení. Ako by ťa niekto ťahal za temenom hlavy do výšky. Super. Predné koleno jemne odtláčaš do strany od seba. A drž. Poď nádych, výdych. A s ďalším nádychom púšťaš ľavú ruku na stehno, vyťahuješ pravú ruku hore k stropu, jemný úklon vzad. Poď si navnímať s ďalším nádychom priestor medzi žebrami pravej strany. A s ďalším výdychom sa poď natiahnuť za rukou vpredu do dálky. Rovno vystieraj predné koleno a ideme do pozície trojuholníka Trikonasany. Pohľad môže smerovať za rukou hore alebo dole, ale základom tej pozície je, že všetko drží tvoj kór, tvoje brucho. Ak by si potrebovala, môžeš si zobrať aj bloček a vypodložiť si ruku bločkom. Poď ešte jeden nádych, výdych. Super. A teraz už ten bloček budeme potrebovať všetci. Prípadne si môžeš doniesť nejakú hrubú knihu. Môžeš použiť hrubú knihu. Poď pomaličky krčiť predné koleno. Tú ľavú ruku môžeš dať v bok. A bloček poď posunúť zhruba 20 cm pred seba, pred predné chodidlo.
Naváž sa do tej pravej nohy a s výdychom poď pomaly skúsiť vytiahnuť ľavú nohu do výšky. Super. Prsty smerujú do strany a môžeš pridať aj ľavú ruku. Pozícia polmesiaca. Pevná stojná noha. Hlboko dýcháš. Môžeš sa hrať aj s tým, kam smeruje tvoj pohľad. Hrudník jemne vyrotuješ smerom doľava hore k stropu. No a z tej pozície potom zase opatrne prejdeme cez Trikonasánu až do pozície bojovníka 2. Poď pokrčiť zase predné koleno, kľudne si uprav stoj oboch nôh. Zhlboka sa nadýchni a s výdychom prejdú obe dlane do podložky. Teraz ten bloček môžeš upratať. Poď do pozície prkna. Zase veľký nádych, s výdychom ideme do podložky. Pánva do podložky, široké dlane pod ramenami, nádych, otváraš hrudník, s výdychom naspäť a do pozície psa s hlavou dole. Poď sa tu kľudne zastaviť, prípadne ak si sa trošku zapotila, môžeš stať aj pozíciu dieťaťa a skľudniť dých. A to isté nás čaká teraz na druhú stranu. Tak, poď zakotviť pravú petu, vytiahnuť ľavú nohu vzhôru, prsty smerujú do podložky, do podlahy. S výdychom ďalším priťahuješ koleno k hrudníku a skúsiš doťapnúť medzi dlane. Poď najprv zadné koleno do podložky, s nádychom otvoríš hrudník, poď pozrieť pred seba. Hlboký dých, brucho, spodné rebrá. A potom pôjdeme odlepiť zadné koleno a nastavíme sa do bojovníka 2 na druhú stranu. Super, ruky v upažení. Predné chodidlo smeruje dopredu podložky, zadné chodidlo paralelne s kratšou stranou podložky, ťažisko svoje, panvu centrum posieláš dole a súčasne trup, páteř sa vyťahuje smerom hore k stropu. Na chvíľočku sa tu zastav, predýchni. Vždy, keď sa ten dých zrýchli, skús ho spomaliť vedome, prehlbiť. Super. S ďalším nádychom sa poď natiahnuť za zadnou nohou, zase úklon. Naťahuje sa ľavá strana trupu. A s ďalším výdychom sa začneš naťahovať dopredu. Vystieraš predné koleno a prechádzaš do Trikonasány, trojuholníka. Opäť, ak si s tým bločkom pracovala predtým, môžeš ho využiť aj na túto stranu, na hociaký stupeň potrebuješ, ale nezabúdaj na to, že tá pozícia vychádza zo stredu tvojho tela. To znamená, že tam nepadáme, ale drží to naše brucho. Tak, a s ďalším výdychom pôjdem pokrčiť koleno. Presunú ten bloček viac dopredu. A už sa nastavuješ zase do pozície polovičného, respektíve polmesiaca. Ruka môže byť v bok, práva, alebo smeruje hore k stropu. Ak z pozície padneš, nič sa nedieje a zase sa do nej vráť. Hlboko dýchaj. Aktívna stojná noha. Pravé chodidlo aktívne a smeruje do steny pred tebou. Super. Pomalinky s výdychom zase odstupujem dozadu do trojuholníka cez pokrčenú prednú nohu. Môžem zase priniesť aj bloček. Trikonasána. A prejdem do bojovníka 2. Opäť môžeš upraviť stoj nôh. Tak s výdychom podať obe dlane do podložky, odložím blok, prechádzam cez prkno, s výdychom úplne na podložku a tentokrát môžeš dať dlane aj von z podložky, obrieť sa brúška prstov a nádych, vyššia kobra, otváram hrudník. Super, výdych do podložky a poď si dať pozíciu dieťaťa na 3 nádychy. Dosadáš na pety.
V prípade, že by to pre teba nebolo dostupné, môžeš opäť využiť bloček a vypodložiť si čelo. Na hoci ktorý stupeň potrebuješ. Skús spomaliť dých. Uvedomiť si dĺžku páteře. A uvoľniť, kde už nepotrebuješ držať napätie, hoci ktorú časť tela. Super, poď s ďalším nádychom pomalinky prejsť do sedu. A pôjdeme do sedu s nohami natiahnutými pred seba. Ak tu máš problém s tým, že ťa hodne ťahajú spodné záda, alebo sa ti nedarí posadiť sa rovno s vystretými zádami, môžeš zase použiť ten bloček, posadiť sa naň. A ak by to nestačilo, ak tie záda sú stále dosť stiahnuté, môžeš ešte pokrčiť kolena. Aktívne chodidlo. Poď sa vytiahnuť za temenom hlavy. Rovná páteř, aktívny stred tela. Poď skúsiť pridať aj dlane, ruky vytiahnuť pozdĺž uši nad hlavu. A s výdychom cez preklopenie panvy ideš do hlbokého predklonu. Kľudne pokrč kolena tak, ako potrebuješ. Na chvíľu sa tu vyväz a uvoľni aj hlavu, teda krčnú páteř. Ruky, ramená. Super. Tak, s ďalším nádychom pozdvihnúť pohľad za chodidlami. Z toho prejdeme zase do rovného sedu. Super, môžeš odložiť už bloček, nebudeme ho potrebovať. A prejdeme do ľahu na záda. Môžeš rovno pritiahnuť kolená k hrudníku, spraviť si niekoľko krúžkov do jednej a do druhej strany, premasírovať oblasť spodných zád. Do jednej a potom zase do druhej strany. A môžeš skúsiť dať aj kolena od seba, zase krúžky smerom k sebe. Rozpohybovať trošku opäť oblasť kyčelného kĺbu. Super. Poď teraz chodidla uvoľniť do podložky. Ruky prídu práva na tvoje brucho, ľavá na oblasť srdca a poď len spustiť kolena do ľavej strany. Tvoje ľavé chodidlo môže prísť na pravé stehno pre trošku hlbší stretch. Prípadne, ak ti v tej pozícii ruky takto prekážajú, môžeš ich dať do klasického veľkého T alebo do sviecnu. V tom prípade sa snažíš o to, aby obe lopatky, obe ramena ostávali v podložke. Prípadne hlava môže prejsť do pravej strany. Super, poď rozmotať chodidlo. Vrátiť kolena na stred, pustiť teraz do druhej strany, nechaj voľne padnúť a môžeš pravý kotník, pravé chodidlo dať na ľavé stehno. Ruky zase podľa toho, čo ti vyhovuje najviac. Predýchni, jemná rotácia v spodnej páteři, v strednej páteři. Tak, poď pomaly sa zvrátiť na stred. No a čaká nás už len záverečná kratučká relaxácia, pod natiahnuť chodidlá na šírku svojej podložky, dlane ruky pozdĺž tela, dlaňami nahor, pozícia šávasány. V prípade, že by si ešte chcela doprieť nejakú pozíciu, ktorú máš rada, tak teraz je ten vhodný čas.
A potom si skús dopriať aspoň minútku v šávasáne. Skús uvoľniť celé telo do podložky, nechaj ho oťažieť. Skľudniť dých. Možno si uvedom, že ako sa to telo zahrialo, tak zase teraz sa vracia do svojej prirodzenej teploty alebo jemne chladne. Na pár momentov skús zotrvať len so svojím dýchom a váhou svojho tela. Super. Poď pomaly len pritiahnuť dlane buď k srdcu spojené, alebo k oblasti tretieho oka. Jeden veľký nádych spoločný a výdych. Namaste.